Vážení priatelia, suverénna slovenská zahraničná politika na všetky 4 svetové strany prináša svoje ovocie. Ak sa správame sebavedome a konštruktívne a súčasne prejavujeme záujem o mierovú spoluprácu s každým, kto má záujem, nikto nami nepohrdá. Ak slobodne vyjadrujeme názory, sme vítaní ako rovnocenní partneri. V tomto duchu prebehlo aj moje stretnutie s prezidentom Spojených štátov amerických Donaldom Trumpom. Na stretnutí boli prítomní aj ministri zahraničných vecí Spojených štátov a Slovenska, Mark Rubio a Juraj Blanár. Rokovanie prebehlo v obývačke amerického prezidenta v jeho súkromnom dome na Floride, čo mu dodávalo veľkú mieru neformálnosti a otvorenosti. V diplomácii sa takáto forma stretnutia vníma ako prejav vysokej úcty a dôvery. Po skončení pracovnej časti sa americký prezident a americký minister zahraničných vecí neformálne pozdravili aj s podpredsedníčkou vlády Denisou Sakovou a štátnym tajomníkom ministerstva zahraničných vecí Marekom Eštokom. Predmetom dlhej diskusie boli viaceré medzinárodné témy s osobitným zameraním na Ukrajinu, kde sa americkí predstavitelia zaujímali o naše postoje, pretože vedeli, že nie sme bruselskí papagáji a na vojnu na Ukrajine dlhodobo vyjadrujeme vlastné, suverénne názory, opierajúce sa o naše poznanie. Bolo by teraz míňaním času, keby som opakoval, čo som americkému prezidentovi Trumpovi v súvislosti s Ukrajinou tlmočil. Všetky moje stanoviská sú dostatočne známe a v rovnakom znení ich opakujem na každom stretnutí. V kontexte iných citlivých medzinárodných udalostí som jasne deklaroval slovenský mierový postoj a názor, že pred vojenskými riešeniami musí mať prednosť diplomácia a vzájomné počúvanie sa. Nevyhli sme sa ani hodnoteniu Európskej únie, jej konkurencieschopnosti, energetickej a migračnej politiky, pričom bola úplná zhoda v nazeraní na úniu ako na inštitúciu v hlbokej kríze. Pri inventúre bilaterálnych slovensko-amerických vzťahov dominoval fakt, že nemáme žiadne otvorené politické otázky. Celkom prirodzene sme sa vrátili k medzivládnej dohode o spolupráci medzi Spojenými štátmi a Slovenskom v civilnom jadrovom programe. Obidve krajiny si plne uvedomujeme, že riešenie vážnych energetických víziev nie je možné cez veterné turbíny či fotovoltaiku, ale že základnou do budúcnosti je prudký rozvoj jadrovej energetiky. Aby som americkému prezidentovi pripomenul aj osobité historické a ľudské prepojenia, tak okrem iného som mu daroval aj slovenskú poštovú známku s motívom vojaka americkej námornej pechoty slovenského pôvodu Michala Stránka, narodeného v obci Jarabina v okrese Stará Ľubovňa. Ako veliteľ vojenskej jednotky vstyčoval vo februári 1945 na znak víťazstva nad Japonskom na ostrove Iwo Jima americkú zástavu. Fotografia z tejto udalosti sa stala ikonickou a súčasne aj predlohou pre významný vojenský monument umiestnený na vojenskom cintoríne v Arlingtone. Michal Stránk žiaľ krátko na to zahynul v bojovej akcii. Vážení priatelia, tento príspevok robíme v hlbokej noci nad Atlantikom a verím, že keď bude zverejnený, budem doma spať spravodlivým spánkom a nebudem môcť prejavovať ani len štipku úcty k duchovným perlám vypúšťaných z úst protislovenskej opozície a médií. Niečo som zachytil na Floride pri nastupovaní do lietadla, jednoducho je to strašné. Chápem, že opozíciu a jej médiá ide roztrhnúť od zlosti. V priebehu 1 roka som sa s niektorými dokonca opakovane stretol so všetkými svetovými lídrami. A nešlo o formálne podanie rúk, ale o vážne pracovné stretnutia s výsledkami. Takto asi nevyzerá medzinárodná izolácia, ako o nej opozícia mláti prázdnu slamu. Ťaháme na Slovensko investície. Rovnako robíme na energetickej bezpečnosti. Bez jadrových elektrární Slovensko nebude energeticky bezpečné. Preto výstava nového jadrového bloku v Jaslovských Bohuniciach do 100% vlastníctva štátu nie je naša zábavka, ale nevyhnutný fakt. Opozícia v období, kedy vládla, neurobila nič. Len rozvrátila verejné financie, privatizovala
a nechala padať strategické firmy na kolená, ako to bolo napríklad v Žiari nad Hronom pri výrobe hliníka. Vyvrácať všetky zverejnené nezmysly je stratou času, pretože sú len výplodom závisti, nenávisti a neznalosti. Zareagujem aspoň na obvinenie, že výstavbou nového jadrového bloku ideme zadlžovať Slovensko. Takže vážené opozičné deti, o financovanie tohto projektu je taký záujem, že peňaženky slovenských občanov ani teraz, ani v budúcnosti nebudú ním nejako zaťažené. Naopak, rýchla výstavba tohto bloku do štátneho vlastníctva garantuje stabilné a dostupné ceny elektriny pre domácnosti bez potreby dotovať ich zo štátneho rozpočtu, ako to musíme robiť teraz. Blok sa postaví za cudzie investície a tie sa budú nevyhnutný čas splácať predajom vyrobenej elektrickej energie. Je súčasne zvláštne, že vám nevadí, milé opozičné deti, ak v spolupráci so Spojenými štátmi idú stavať svoju prvú atomovú elektráreň aj Poliaci. Tiež postupujú nezmyselne a nezodpovedne, ako to tvrdíte o nás. A nech vás ešte viac vyštengrujem, tak vám pripomínam, že podľa svetového hodnotenia patrí slovenský cestovný pas medzi 5 najsilnejší na svete, berúc na zreteľ počet krajín sveta, ktoré môžeme navštíviť bez vízovej povinnosti. K tomuto nám pomohlo zrušenie vízovej povinnosti pri ceste do viacerých krajín vrátane Číny, ktoré je výsledkom našej aktívnej zahraničnej politiky orientovanej na všetky 4 svetové strany. Vážení priatelia, prosím, zachovajme si zdravý rozum. Len ten nás ochráni a obráni pred duchovnou prázdnotou šírenou našimi oponentmi. Cesta do Spojených štátov bola našim ďalším úspechom, ako to bolo aj pri návštevách Ruska, Číny a ďalších mnohých krajín. Veľa rozhodnutí robíme nadčasovo. Len pred niekoľkými mesiacmi mi niektoré členské krajiny Európskej únie bránili preletieť cez ich územie na oslavy víťazstva nad fašizmom do Moskvy. Tí istí dnes hovoria o potrebe viesť dialóg s Moskvou a prezidentom Putinom. Rovnako nadčasové je aj rozhodnutie pokračovať v civilnom jadrovom programe, ako bolo nadčasové v roku 2008 rozhodnutie dokončiť 3. a 4. blok jadrovej elektrárne v Mochovciach. Odvážnym, suverénnym a hrdým šťastie praje. Cesta do Spojených štátov, za ktorej sa teraz vraciame, bola suverénnou, sebavedomou a užitočnou reprezentáciou našej vlasti. A za paluby vládneho špeciálu vám želám peknú nedeľu a príjemný začiatok nového pracovného týždňa.